V nasledujúcich minútach si ukážeme, ako sa u nás pečie pšenično-ražný kváskový chlieb. Vo videu miesim naraz 10 kusov chlebíkov, no zloženie cesta vám udávam na 1 750 gramový pšenično-ražný chlieb. Pozdravujeme z gazdovskej pekárne na Skalke. 12 hodín vopred si pripravíme rozkvas z kvásku, múky a vody. Rozkvas môžeme pripraviť z ražnej múky, ale i pšeničnej, celozrnej, špaldovej, ale aj vianočkový rozkvas z mlieka, múky a kvásku. Najprv zmiešam iba múku s vodou a takéto cesto nechám odpočinúť pol hodinu. Po pol hodine môžeme vidieť, ako sa v ceste rozvinul lepok. Teraz je čas na pridanie rozkvasu. Na pšenično-ražný chlieb potrebujeme ražný rozkvas, ktorý získame zmiešaním 1 lyžice ražného kvásku, 100 g vody, 50 g ražnej múky a 50 g ražnej celozrnej múky. Po 12 hodinách je rozkvas pripravený. Keď sa všetko spojí, pridáme 1 lyžičku mletej rasce a 2 lyžičky soli. Cesto je správne vymiesené, keď sa odliepa od stien mysy. S navlhčenými rukami ho preložíme do nádoby, v ktorej bude kvasiť. Cesto bude kvasiť pri izbovej teplote 2 až 3 hodiny, počas ktorých si ho 3 krát poprekladáme z každej svetovej strany. Ja cesto prekladám každých 40 minút. Keď cesto zdvojnásobilo svoj objem, znamená to, že je správne vykvasené a môžeme ho stočiť do ošatky.
Vytvarované cesto vložíme do ošatky vysypané zemiakovým škrobom a vrch posypem múkou. Celú ošatku zabalím do igelitového vrecka a nechám kysnúť pri izbovej teplote 3 až 4 hodiny alebo vložím do chladničky, kde môže kysnúť 12 až 18 hodín. Dĺžka kysnutia závisí od teploty prostredia. Keď je pec nahriata na 250 stupňov a cesto v ošatke zdvojnásobilo objem, vyklopím ho, pooprašujem zbytočný zemiakový škrob z vrchu cesta, chlebíky nakrojím, pofrkám vodou a vložím do pece.